No, takže čaute. Dneska si zahráme World of Tanks s T18 na tablete. Môžeme ísť na to. Nejaký veľký skill nie som, ale hrať to viem, tak myslím si, že sa to bude dať na to pozerať. Ale to si iba myslím, takže to dolamím ako neviem čo. Ako keď to vždycky hrám. No, môžeme začať. No, povedzte, že môžete napísať do komentárov, či by ste chceli viac takýchto videí. No a ak nie, tak mám v pláne natáčať ešte Clash of Clans a Death Trigger 2. Tak môžete hlasovať v komentároch, čo by som mal natočiť. Toto bude také kratšie videjko, bude mať asi nejakých 10 minút, zahráme si nejaké dva súboje a no dúfam, že to bude dobré. Tam je medlinko, ďalšie. Celkom mu nakladáme, takže tohto by som aj mohol dať. Keď sa tak na to dívam. A dobre, takže máme prvý kill. Ešte toto C2 mediumko by sme mohli teoreticky dať zo zadu. A ešte takto dáme. Dobre, nevadí. Rozmýšľam, že po tomto videu natočím hneď Clashko, ale nemám ešte dorobenú armádu, takže nič vám nesľubujem. Takže uvidím, ako mi to bude vychádzať. A ak mi to vyjde, tak by sme mohli natočiť to Clashko. Ako vidím, tak sa nám moc nedarí, máme 1 kill. Aspoň keby sme dali 2, tak by to bolo celkom v pohode. T7 kart, to rozbijú ako nič, takže... A ja tam ako vždycky nestihnem prísť. Takže... Dobre, vojna vyhratá, takže myslím si, že to bolo celkom dobré. Skončili sme s 1 killom. Dobre. No, super. Teraz si tu možno niečo aj vylepšíme, ale ja na nič nemám. Ak budete počuť také štekanie, tak to je môj pes a neviem čo mu je, ale furt šteká, takže ja si ho dám tu ku mne a budem mi to tu komentovať. Dobre, Nifa? Čo? Sa pozriem, koľko natáčame. 4 minúty. Dobre. Túto mapu som ešte nehral. Asi. Takže to určite dolamím ako neviem kto. Takže sa nemáte na čo tešiť. Teraz hráme s T82. Je to americký tank. Ja s ním ešte nejak moc dobre hrať neviem, ale dá sa s ním hrať. Je to dobrý tank a
Ja som si ho kúpil asi tak pred týždňom asi a je to dobrý tank. To je hneď prvý. Z toho nezmôžeme zložiť. A sme mŕtvi. Tak toto nevyšlo. Dáme si ešte jeden a to bude asi aj posledné video. A nie video. Posledný útok a dáme si ho s T7 kar. T7 kar. Ja s ňou hrať bohu ako neviem, ale mám ju asi mesiac a stále som sa s ňou nenaučil hrať, takže je to dobrý tank a tiež americký, takže lenže má jednu nevýhodu, že sa strašne nabíja dielo. Sice to strieľa viacej nábojov naraz, ale niektorým tankom to neubere ani jedno HPčko, takže je to celkom... Je tam taká tá nevýhoda, takže... Ale už som s tým dal nejaké 2 kg za hru. Viem, že keď som mal prvýkrát TH tú 18, čo sme hrali túto mapu, tak som dal na prvýkrát asi nejaké 3 kg. Už bol koniec a to som mal neuveriteľné šťastie, neviem ako sa mi to podarilo, takže si myslím, že to bola viac menej taká náhoda a nebol to, že nejaký skill. Lebo ja keď niekedy hrám, tak neprežijem ani minútu. A to je zázrak, že ešte furt žijem, takže ja tam idem nabehnúť. Alebo nie, nemusíme. Skáp. Vyžral mi ho. Svinia jedna. Tohto dám dole. Dúfam. Je to ten istý tank a na tie isté tanky to zabere. Tohto by sme mohli dať. Má iba 2 HPčka. Dobre, takže máme 1 kill. A ako to tak vidím, tak to nedám. A túto T7 nemám šancu zložiť. Lebo som úplne kuka a neviem to hrať. No, môžeme sa pozrieť na nejaké tanky a toto bude asi koniec videa. Mali by sme to vyhrať, je tu PZ-2, takže Tier 2, toto je PZ-2, tiež to nedá. No, ale to by mohla. Lenže má strašne pomalý pilotu. Dobre, krásny naozaj pazeriader. Takže to som v pohode. A ešte nám chýba jeden. Toho už dajú ako nič. Je tu ešte toto, Tier 2, takže je to celkom jedno. Vyhráme to určite a... Lenže ešte... Keby to dať by sme to nemuseli, takže... No počkajme 10 minút aj pri základni, takže teraz ho už dajú. Takže to bude úplne pohoda. No to trojku vydám asi za takú
Polhojky, musí sa mi dorobiť armáda, takže nebude to nejaké moc dobré. No a toto už by sme mali dať. Tak, ja sa s vami lúčim. Komentujte, zdieľajte, lajkujte a odoberajte. Čaute.